Ideme si urobiť toto. Ideme si urobiť túto otváračku, takže raz, dva, tri. Poď. Poď. No. To nemyslíš vážne. Ľudia, to nemyslíte vážne. No. Ľudia. Tak. OK, už nikdy nekúpim vajíčko. Nikdy. Iba za fre. Keď mi dá, tak zoberiem. No nič, do prele. Minus 200 miliónov týchto diamantov. Ty vole. Tak to dám aspoň vám niekomu. Jaj. Tak urobíme o tieto dva súťaži. O jednu už som dala video, takže tak. Keď mi padlo toto, tak aj toto bude súťaž. Je teraz. Máte čas do 20, máte na to 5 dní. Takže šup. Dole pod komentárom uvidíte podmienky. Nie, či pozrite si ďalšie video. Proste. Pozrite si ďalšie video, tam čo som nahrával. A tam už sú pravidlá napísané. OK, čus.